Dobrý deň, prejdeme sa jednoizbovým bytom v obci Mlynica, ktorý sa nachádza v penzióne na 3. poschodí štvorpodlažnej budovy. Na pravej strane sme videli kúpeľňu, bohužiaľ tam nie je svetlo. Teraz sme v časti kuchyňa. Budova sa nachádza v strede obce, je postavená z porotermu 38 a zateplená 10 cm polystyrénom. Obrátime sa a vrátime sa späť do predsiene. Vchádzame do veľmi priestrannej obývacej izby, ktorá sa dá upraviť aj predeliť. Je tu možnosť kozuba. Vrátime sa späť do predsiene. A vychádzame z bytu von.